fai? Sadni che sì. Sadni che sì. Vladičania, vážení hostia, tak ako po minulý rok aj dnes prišli medzi vás členovia dobrovoľného hasičského zboru Vladína a členovia punktovej skupiny na Berianiesky z Vladína, aby vás potešili a zabavili. Na začiatok v tom prvom kole by sme vám radi ukázali starý vladínsky zvyk, kedy gúrca chodí na pašianky po dedine a baví ľudí. Pravda, že v minulosti boli pašianky v nedeľu, pretože naši predkovia chodili do práce aj v sobotu a my deti sme chodili do školy aj v sobotu. Celý deň od 8. do večera chodili pašiakovníci po dedine, tancovali pred každým domom s tým, že hlavný kurátor tejto skupiny bol zváč, ktorý do každého domu prišiel a popýtal sa gázdu a gázdine, či sa môžu pašiankovníci pred tým domom zabaviť. Pravda, že nastal spev, nastal typický pašiankový, palicový alebo lieskový, tíkový tanec. Muzikanti hrali, na závery gazda a gazdina ponúkli tým, čo keď im nestačilo, tak si maškara väčšinou behla do komory alebo do maškárie by si zobrala buď kobásku alebo vajíčko. Hej, tento zvyk zaplať Pane Bože, ako hovorím, ja sa prechoval doteraz a znova bol dnes v dedine ukázaný. Po tomto vystúpení potrebujeme 2 až 3 minúty pauzu, aby sme sa prezliekli do kostýmov a ukážeme vám pochovávanie basy. To je akt, ktorý sa robil o polnoci na fašiankovú zábavu s tým, že sa týmto aktom ukončil čas radosti a dňom tzv. Poporcovou stredou sa začal pôst, ktorý trval až do Veľkej noci. Takže začneme najprv fašiankovými zvykmi, tak ako to naši predkovia minulosti robili. Dobrý deň vám praje. Naši chlapci vám tady pozdraví, či by sa mohli vás zabaviť. Nech sa páči, chlapci, vítajte, hýbajte pred vráta. Čo narúbil vám, na vami lístku, a
A na more, na komíne, sedí kotúž, na slanie. Poďte si ho odohnať, a mne kúšku odrezať. Kus, kus, ako hus, ere, ere, ako dvere, om, om, ako dom. Poďte, dievča, poďte von. Dobre sa to majte, ja na nás pomenajte. Áno. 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 Áno.